Ahoj, spolu so mnou si vytvorila nový koníček. A aj dnes ťa idem naučiť pliesť z vlny, z ktorej si dokážeš upliesť čokoľvek. Bez ihlíc a háčikov. Dnes to bude čiapka. Poďme teda na samotný tutoriál. Budeš potrebovať iba Alize vlnu s veľkými očkami a ruky. Poďme na to. Takto bude vyzerať naša výsledná čiapka. Ako prvé si zoberiem vlnu. Odmerám si obvod hlavy a tento celý obvod si primerám k vlne. Prvé očko z vlny prevlečiem cez to posledné, tak ako mi vychádza obvod. A celý tento kruh si prejdem reťazovo. To znamená, že prvé očko prejdem cez druhé cez tretie cez štvrté a postupne mi bude vznikať takáto reťaz. A takto si prejdem celý okruh. Keď mám hotovo, do každej časti z reťaze si budem prevliekať očko. Nevynechaj žiadnu časť, aby ti potom na čiapke nevznikla žiadna medzera. A opäť prevliekame do celého obvodu čiapky. Keď už máš očka prevlečené, ideme do dĺžky. Tak ako na tejto čiapke. Opäť pôjdeme celý obvod. Očka môžeš prevliekať spredu dozadu alebo zo zadu dopredu. Už záleží, čo zvolíš a čo sa ti bude páčiť. Takto si urob niekoľko riadkov. A teraz ideme čiapku zaokrúhliť. Tu urobíme tak, že dve očka spojíme a tak prejdeme cez ne vlnou. Nemusíš takto spájať všetky očká, ale postupne. Tak, aby sa ti čiapka nezaoblila príliš skoro. Takto budeme spájať očka, až pokým sa nám čiapka úplne nezaoblí. Prevlačieme si aj posledné očká, prevlačieme vlnu dovnútra a zauzlíme. Ak sa ti tento návod páči, daj srdiečko a pripravujem ďalšie tutoriály, tak ma sleduj, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš. O mnoho viac detailných tutoriálov nájdeš na mojom Hero. Nielen na túto čiapku, ale aj ušká, srdiečkový vankúš, svetre, rôzne vzory a o mnoho viac. Tutoriály stále pribúdajú a blížia sa Vianoce. Čo poteší viac ako vlastnoručná tvorba, ktorá je praktická a ešte aj pekná. Bye!